Alex, tak budu většinou. V podstatě je taká dvojitá svetová premiéra, by som povedal. Jedno je, že hráme prvýkrát úplne novú skladbu, čiže to je taká pravá premiéra. A druhá premiéra je tá, že budete počuť od kapely Degeros prvýkrát v živote niečo také ako Slaďák. Tento Slaďák... A nič, nikto nič. Tento Slaďák má názov Little Beauty. A chceli by sme ho venovať všetkým priateľkám, ženám, manželkám. Proste všetkým babám, ktoré s nami chcú jebať. A nie tým, ktorý nechcú. Ktoré ešte len budú. Thank you.
Áno. We are Digger and the Rolls! Digger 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 Rolls! Wow. We are Digger and the Rolls! Takže neviem, že... Budete mať spoločný film, dobre? Dobre, že ja... Vypni.